Nechaj ho, nech povie. Aj tak to bude niečo úplne odveci. Dievča, ponáhľaj sa, švihni si, o to príde každú chvíľu, nebuď taká pomalá. Ponáhľam sa, ja poviem mladé. Neponáhľaš sa dostatočne, poďme, poďme. Ale mami, ja nemôžem rýchlejšie. Nemôžem, lebo sa nesnažíš dostatočne. Snažím sa, pán. Zase ozrávaš. Kedy ma ty začneš poslúchať? Kedy ma ty pre zmenu začneš poslúchať? Ja nemôžem, uveríš si, detka robia zo mňa piču. Dobrý večer. Holubica? Že holubica, prosím ťa, pekne. No čo? Čo si nepovedala? Čo si nepovedala? Samozrejme, že si povedala. A ak si nepovedala, tak si si myslela. Typické! Všetky baby ste rovnaké! Muž príde k svojej žene a ona samozrejme nič. Všetky ste príky desný. Yeah.